Čo sa týka náročnosti, tak stále myslím, že sa jedná o najnáročnejšie preteky na Slovensku tohto druhu. Takže stíhačka 2012 bude asi dosť náročná, najmä kvôli počasiu. Počasie vyzerá možno na jednej strane lepšie, bude chladnejšie, ale zase majú byť zrážky, takže som sám zvedavý, gumáky máme pripravené. Dosť sa obávam toho, že predsa len je fest mokrý terén a že tie nohy dostanú riadnu pecku. Milí stíhači, haló, počujeme sa? Štartuje sa za každého počasia. Teraz mi tu Rado doniesol úplne najaktuálnejšie počasie a môže to znieť neuveriteľne, ale 23:00 sa má vyjasniť až do 5:00. Je mi nie najlepšie, ale už nejak to rozchodíme, možno. Neviem, myslím, že to bude celkom boj. Podľa najnovších informácií o počasí do obeda, tak až k obedu od nejakej tej 11:30 do 12:00 je celkom slušná hrozba búrok. A potom po obede očakávame, že bude drobný dážď až v podstate na Donovali. Lebo druhý front prišiel, tak pôjdete asi v ňom. Čo sa týka štartovného pola, tak myslíme, že je silné. Máme tu niekoľko veľmi dobrých pretekárov, napríklad majster Slovenska v ultrabehu, takisto aj majster Českej republiky v tej kategórii. Minulý rok sme skončili s Matúšom, čo je partek aj pre tento rok. Môj, sme skončili na 2. mieste. Bolo to také naše prvé veľké podujatie, 100-kilometrové. Tento rok síce ja aj Maťo sme trénovali menej, ale zase máme väčšie skúsenosti, takže očakávam aj napriek tým podmienkam, ktoré nás čakajú, lepší čas, uvidíme. Budeme sa snažiť sa držať nejako toho čela a zabojovať, lebo táto stovka je vždycky vabank. Môže sa stať, že na 50. kilometri sa odpalíme. Nachádzame sa na Šatovici a chalanom sa práve hreje slepačia polievka pre tých, čo si myslia, že Matúš Nejčák a Maťo Fabčík fičia na karbogeloch, powerbaroch, jonťákoch a chémii, tak to nie je pravda. Fičia na slepačej polievke. Neviem, zatiaľ to je dobre, no uvidíme potom, čo sa urobí. Ako v topánkach mám vodu strašne, ale... Myslím si, že unikátnosť tohto preteku je aj v tom, že sú to preteky dvojíc a keď idú dvaja, tak predsa len je to lepšie, ako keď je človek sám. V dnešnej dobe, keď mobily už v podstate fungujú kdekoľvek, tak stále nízke Tatry, hlavne východná časť v okolí Ramže po tú Čertovicu, tam takmer nie je signál, takže z hľadiska bezpečnosti to nemusí byť úplne ideálne a preto dvaja si
vždy viac pomôžu ako jeden. Na Čertovici je eliminačka. To bude na tom, po tej psychickej stránke najzložitejšie. Ako rozložiť sily tak, aby zároveň v tej konkurencii, ktorá sa za tie roky už vytvorila, že ako vlastne si rozložiť tie sily tak, aby sa došlo do Čertovice na postupovom mieste aj s dobrým časom a zároveň so silami pre jumbierskú časť. Bohovo! Ešte raz sa poserem a už to bude dobre. Celkom super. Len je to dosť dlhé. Teraz sa bude lámať chlieb. Teda ešte nie, ale odchopknúť to tak vidím ako minulý rok. Stovka je veľmi tvrdá, hlavne táto nízkotatranská stíhačka. Neskutočné, no. Tie kopce, tie zbehy, strašne trpia kĺby, šlachy, kolena, svaly, celé telo vlastne, od hlavy až po prsty. Tento tretí ročník je špecifický tým, že vlastne došlo k skráteniu limitov na všetkých kontrolných stanovišťach, takisto aj k skráteniu celkového limitu z 28 na 25 hodín. Netrenujem nejaké dlhé behy, začínal som tak v januári, snažil som sa tak 5 krát do týždňa tých 10-15 km, či je zima, či je dážď. Officials of unconsolidated police states. Officials of unconsolidated police states. Not before you. Kvalitná obuv musí byť jednoducho vyskúšaná v tréningu, no, niečo samozrejme nabehané a hlavne psychika. Psychika robí veľmi veľa. Pekné, zo začiatku ťažké, trošku mokro, šmíkalo, ale druhá polovička super. Podľa toho, čo mám informácie z SHMu, tak na chopku očakávame v tých večerných hodinách a v noci teploty blízke bodu mrazu. Čakali sme, že bude po obede celý taký akože dážď. Zachytil nás vlastne nejakých 7 km pred cieľom, takže to už sa dalo. Horšie to majú takí, čo zostali na tých holiach. My už sme boli vlastne v hore schovaní, takže... Krupy, grad byl na ten. Na ostatnej górze przed zejściem na to Chiedowskie Sedlo. Wiało strasznie i... Co to było? Hochula. Pred 10,5 mesiaci som mal roztrhnutú ľavú šlachu, ruptúru. Jednoducho nikto mi neveril, že by som bol schopný sa ešte takéto behu zúčastniť. Každý mi predpovedal jednoducho, že už som so športom skončil, ale 3 mesiace som mal sádru, od januára trénujem a dokázal som to. Sú mladí, síce chalani, sú lepšie trénovaní, ale jednoducho my starší to už jednoducho vieme ako na to. Netreba sa nikdy poddať. Treba šlapať. Kríza od 60. kilometra, dýchal som plitko jak 17-ročná baba pri sexe a neviem, ešte celé zle, ani šušom nepomohlo skúsiť. Ja som psychicky na dne. Ja som po chopku dostal také
krče do brucha a komplet celá traviaca sústava asi odišla. Som ani nejedol, ani nepil, čiže ja som úplne dead. Tak asi tak, ale čúvať. V zásade nie som úplne totálne dead, ale psychicky som úplne na dne. Zažili sme skoro všechno na tom závode. Ale nejak závod to bol pekný. Trať bola hodne ostrá. Piękny šlak. Takýto pretek na Slovensku jednoducho neexistuje. Aj keď ja nehovorím, tie stovky sú všelijaké, ale s týmto prevýšeným a s touto obťažnosťou jednoducho neexistuje.